Čau, máme tu ochutnávku z mačiatku. Hovorila, že tu má dačo, ale mačo. Ale je to aj mačo. No, pozrieme, že čo budeme ochutnávať. Ukáž bližšie na kameru. Počkej. Je to Minecraft. Uvidíme. Au. Cukry. Na to nepomyslí, mačiatko. Mači, toto nemôže. Minecraft cukríky či žvačky? A že svoje žuvačky. Píše so, heavy, bang, bing a píše so, takže to má byť kyslé. A čo je toto? No, skús ochutnať. To bolo do cukríky žuvačky. Však mi nebolo kyslé. Aj. Ako to chutí, dobre? Aduš, trošku bližšie, choď. Haló, Aduš. Tu poď ku videu. Mači. A takže sú to žuváčky nakoniec? Či cukriky? Neviem, to je... Aj. Je tu žuvačkový cukrík, ale dá sa to prehltnúť. Keď to píše kyslo, tak keď to rozkusneš, tak nie je to kyslé. Nie je to kyslé, ale je tam to kyslé, ale nie je kyslé. Takže aké dávaš hodnotenie od 0 z 10? 10 z 10, ono. 10 z 10. Tak to dostal dosť. Adelka? Tu? Aduš, aké dávaš hodnotenie? 20 z 10. Nie, žartujem, nie. 9 z 10. Ako kyselosť mala. Ale sadni si poriadne. Takže odporúčite? Alebo nie? No. Ale sme to dostali od Mikuláša. Adelka, ešte to je pozostatky z Mikuláša. Takže čo majú dávať Adelka a ľudia? A ešte poď tu sa rozlúčiť. Čo má čo jesť? Mám money. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Money Puggy. Nekúš sa. Ahoj. Reálne si, ahoj sa kúše. Ahojte. Miško, ahoj. Ahoj. Ahoj, Mača. Ahoj.